Tam by som spadnúť nechcel. Je tu asi horelo. Je to už. Na to si sa tu už museli zbiegať. Niekto tu stratil... Čiže ešte za sebou. Niekto tu stratil džíny. Tu bolo asi... Fúha. Tu boli aha PC dakedy, typujem. A ja musím vonka chodiť cíkať. Somár. Aha, tu boli PC, horiadne. Fúha. Iba žaby tu počuť, čo je divné. Fúha. To je čo? Taká mini kancelář. Opekance mliečne. Etiketu. Nie, ser. Tu je čo? Také formičeky jeho zránika, to je... To bolo na čo, že by na tom... Ty za jeden zapadali taký bloček. Ja neviem. To asi... Aha, hej, to je bloček, aj to je napísané. Pečivo, 40 centov, fúha. Bejba, bala. Tu je čo? Lovka. Pokladnica rozbitá. Pavučina. Žaby škúrka. Hej, veď tam to ich bolo dosť. To sa zadivuje, že tu dnu sú žaby. Toto je čo? Tiež dáka pes, či čo to bolo? Samky netušia. Ale od vonka to vyzerá väčšie. Toto asi tiež bolo dáka pec, asi. Alebo... Toto je čo? Aha, to nie je náhodou tá forma na chleba. Či one? No, nie chleba, ale... Som aj nevedel, že to tu horelo. Alebo, aké je to tu? Odhorené. No, pozrieme druhú stranu. No veď, uvidíme, pozrieme aj tam, aj tam. Au, ovalašila to. Fúha, tu čo je toto? Nemaj šajne, čo to je. Záchody. To asi ako kúpenka vyzerá, čo je zvláštne sprchy. Au. A čo som vstúpil, ale sám neviem na čo. Taký bordel. Tu hlavne si dávaj pozor, na čo vstúpiš. Svetlo z auta. Koho? To vietor. Spotkami tu behajú. Aha, rážny. Nechceš? Dáš si na, nepoviem ti čo, nálepku, že rážny. Chyť mi ten môj rážny. Ty to najde. Aha, môže byť, že to asi bola predajňa kedysi. Poďme, tam, kde boli tie schody. Plastickú mazívu nechceš? Kľúčka z dodávky. To sa posere za chvíľu. Somár. Skoro som sa vysypal ku kabelka.
Tu je postup, do piči. Nehovor mrzko. No sakra. Poklady nechceš domov, aha. No jasne. Ako bu upravili auto. Cink. Kompjúter rozobratý. Nie je to nič. Toto ti pustí potom. Poradca. Čo mi poradí? 2003. Fú. To potrebuješ hlavne ty. To som mal 7 rokov vtedy. Aha. Bejva, valo. Oho, kevku nechceš? No, budeš kevkovať. Si ide tam. Ja. Sa nepovedal, že je kompletná. Som ti povedal, či chceš len kevku. Pavučina tu je čo? Tady sme prišli. Stáde taká je. Tu. Hej. Zvláštne je to ono. Tak riešené tá budova. Počkaj, toto chcem povedať, čo toto je vôbec. No, pozri sa, mrazák ide na fliaskáli, aha. Tuto, aha. Tie, ako na zmrzlinu, či ako to povedať. Tam ďalej stúpať nejdem, lebo... Aha, musím prestať to. Au. Nebúchaj. Okej, ešte tam sú schody. Poď tam vonku. OK. No, dobre. Tak dole asi nejdem. Fúha. No tak, iba ak by som mal paťku. Takže asi takto. Takže tak. Oh.